Z čoho máme strach? Prečo sa tak často bojíme neznámeho, výjsť z komfortnej zóny nových vecí? Veď strach je predsa iba vibrácia. Je to silná emócia mať strach. Častokrát aj ja mám strach, kto ho nemá. Ale keď ten strach prekonáš sám seba. Strach nás posúva ďalej, robiť lepšie veci, byť lepším človekom, mať sebavedomie, vystúpiť z komfortnej zóny. Je to naozaj skvelý pocit, keď ten strach z teba opadne, keď naozaj si uvedomíš, že ísť do niečoho neznámeho, ísť do niečoho nového je naozaj tá najlepšia voľba, aká existuje. A prečo to nevyskúšať? Čo ťa v tom brzdí? Brzdí sa len ty sám. A ja som sa brzdila a nikdy nie je neskoro začať. Takže čo tak sa pokúsiť a okúsiť to, aké to je pustiť ten strach a vzdať sa tej zóny, ktorá ťa brzdí toho všetkého. Skúšať nové veci je výborná vec a veľmi ťa to oslobodí od všetkého. Stáva sa naozaj potom silnejším a sebavedomejším človekom. Takže do toho a skúšajte teda nové veci, lebo naozaj sa to oplatí. Pekný deň.